Dneska tu máme novú Rivals Challenge, kde som si pozvala aj Šimona, ktorý mi pomôže zbírať túto challenge a ideme zapustiť do hry. Challenge znie tak, že my nemôžeme používať nič iné okrem automatov. Teda, že jediný zdroj je zbraní a hily sa ale nerátajú samozrejme, lebo to tam nenájdeš hily len tak. Možno nájdeš, ale to je zbytočné, míňanie týchto kreditov. Radšej by sme pošetrili na tie zbrania, keby sme náhodou zomreli. Ja si kúpim hneď zlatú pištolku a pumpu, ak tam bude. Takže musíme padnúť asi... Vieš čo, padáme na rovno na jeden z tých rivalov týchto vecí. Takže ja by som išiel sem, tam máme aj šancu na bossa. Hej, tam poďme. Bossa ale neráta kamo, to nemôžeme vyfajtiť. Ja viem, ale z neho môžeš dostať veci dobre celkom. Čak. Výhoda tejto challenge je, že máme tu exotiky a my už len ideme presne na stred mapy, kde by sa mal nachádzať jeden ten rifle automat a z toho si ideme vybrať nejaké exotiky. Ale tie exotiky ako Ramko, či čo to je? Hej, Ramko. Všetky tam exotiky, čo tam budú. Nemusíš exotiky, ale máš aj shotgunu, tam môže pumpa spadnúť. Ja viem, ale to Ram Aaron nie je nejaké najlepšie. Taký mám pravdu povedať. Typ si tu odtiaľ. Tak rýchlo sa nalúď, tam, okej. V automate rýchlo. No poďme. Oni sa mi zdá, že išli ďalej. Dobre, hneď rýchlo, čo tu je? Takže kupujem jednu exotickú pištolku. Ona už není tu potom pre mňa. Ja berem tiež exotiku. Pozor, tuto. All good. Ešte XPčka si zoberiem. A markovanie si ešte zoberiem. To nám môže pomôcť vyhrať. Potrebujem hilička. Matros si zoberieme a my ideme na ďalší automat, ktorý je smerom dať auto. Počkaj chvíľu. Máš barely, daj si barely. Neviem, len sa hilnem, ešte to tu preľutím kocha. My tu podľa mňa prejdeme celú mapu, aby sme získali niečo tohoto. Pumpa nám hlavne treba. Hej, Jack, ale to tam budem. Ale ináč vieš o tom, že keď jeden vypredá, tak už druhý nebude mať. Pozor, mám tu hráčov. Idem ku tebe. To by sa hodilo. Je tu movement, mám. A DMR-ko je lepšie. Dead. Čo tam je? No, máš tam toto. Jak ti to mám ukázať? Neviem ti to ukázať. To som tu. A platí to aj na movement. Ok, od teraz. Čo? Ja, dobré. A Rámko, DMR-ko. 7 cluster rukavice kúpim. A ideme na ďalšie, ok? Idem po auto, ok? Idem to vybrať a... Ja miniem všetky svoje peniaze na to. Kamo, ja tu mám rovno rivala jedno. Zas sme zároveň desíme. Vyhyluj sa. Kde je? Tam ich mali byť, ak vidíš to. Ja ich nevidím ale. Na tomto, na kopci. Vidíš? A ja ich vidím. Dobre, jeden. Druhý je tam... Či? Hore? Nie, hej, dole ide. Zabij ho. Jeden. Poď ku mne, prosím. Som spadol, ja myslel, že som sa chytil zipline. Dobre si Jacka chceš. Nech sa rovno vyhyluješ. Ja idem zatiaľ po tú ďalšiu vec. Počkaj, tam je ďalší. 40 dead. Mal by byť. Už. Lendi. Dead. Andy. Hoge nad nami, hej? Asi. Nič tu není pre nás. Pištolky máme. A je tam ešte zlatá pištolka. Pozor, tu je ďalší. Ty. Vidím. Chytal. 40. Poď sa môj. 42. Dead je teammate dead a druhý len ide. 41. 19. Tohto teammatea mu zabijeme. On mal kartičku od toho trezoru, chceš tam ísť? Ja som tam už bol. Poďme tam.
Ja viem, a ja som tam už bol, ale aj tak tam nič pre nás nebude. Počkaj, ja idem po ďalší, kašlíme na to. Kartičku si zoberieme a niekde ju schovám, okej? Aby ju niekto nezobral. Lebo to môže byť rozhodujúci nakoniec. Picoška mám picošku. Tak poď. Nič dobre nepadlo. Ak chceš, dáme picošku už? Počkaj, hoď mi ju tu. Toto kombatko. Bo hasted explozívka. A zvyšok si daj ty, okej? Tak to sa dá vyhľúť. Tu schovám tú kartičku a idem po ďalší tento. Ďalšie je tuto. Pumpa! Aká? Tá dobrá, taká tá jednorazová. Závodím movement, to je za 5 za 10, chceš? Nie. Že by si zobral do inventára. Možno ešte ďalšie, ona má celkom veľkú šancu na spavnutie, tak môžeme ísť. V tej pištolke je movement. Koľko máš do pištolky nábojov? 158, chceš? Ja mám 50, prosím ťa. Hej. Keď celú picošku tu spapám. Nemusíš, ale tak bude v zóne. To je jedno s papami. Daj ty náboj pištolkové. Díky, Stačí? stačí. Lebo ja viacej už nemám, ja mám 68. Ak Tam máš ďalší, tam je ďalší tento, tak poď po to. A nedáva to fall damage. Možno tie náboje je dobre získavať, lebo to je dobrý moment do toho. Nič pištolka, nič. Tam je ďalší ešte. Zozadu. 42. 50. Dostali. Musím sa hýbnúť. Dobre, už idem. Má jedno. Jeden dead. Ja som ho odfúkol. Hej a ja. Idem na ňo. Mŕtvy. Tuto fajťa, vidím ich. Dead. Sú to boti, či sú dobrí? Neviem, poď sem radšej. Neviem to takto posúdiť. Podkopal som ho. Ide na mňa? Sú tu dvaja. Dostal 50. Ale on ide na mňa. Ale ja som dead. Dobre, jeden dead. Bežím ku tebe. Tam hore sú. Nie, tu sú obidva. On mal mytickú túto harponu. Fú. Zober si, ak chceš, toto ti povolujem. U harpunu? Hej. Ja idem Skoro na... mŕtvy. Má 120. Ja idem za ním. Tam dole išiel, kde máš Ja mak. vidím, ja už som tam. Ja ho vidím. Dead. Počkaj, pozri si tuto. Či nemáš na... Tu je pumpa! Yes. Rival aktívne. Máš? Pistolku si ale zober. Že nie, ešte nechoďme ich pušovať, lebo neviem presne, kde sú. Už ich vidím. Oni sú hore. Počkaj. Vyhaj. Oni ma dali skoro. 74. Mám jedno. To sú poslední. Nie, ale tie diamantový toto, oni na konci bude zóna tam. Preto tam Nie. zostávajú. Hej, keď tam je to zóna, tak to znamená to. Preto tam kempia. Tak musíme sa tam nejako dostať. Že tam už budem. Ale musíme nájsť moment. Čo keby sme sa niečím stávali hore? A to nás môže vyspamovať dole. Poď. Aký máš movement? Stávam sa hore, poď mi pomôcť. Som dead. 30. Dostal som. Ten diamant ich vyhodil. Jeden spadol. To je dobre. 80. Druhý dole. To nie je bezpečné, poďme preč. Oni sa hore healujú. Vidím. Tu je pitoška, Dostávaj do... Má jeden dead. Musím sa healnúť. Sorry. Padajú dole. Jeden knock. Stávam hore, okej? Poď. Ok, stavaj. Si tam? Sme vyhrali. Tak, takto úspešne zakončujeme challenge. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Nezabudnite like a odber so zvončekom, každej podpory si vážime. A čau.